celkovo v tejto sezóne nepatrí medzi najviac bodujúcich hráčov svojho tímu. Ale toto je jeho 37. zápas, v ktorom dosiahol 20. bod za 6. gól a okrem toho má 14 asistencií. Bude sa vylúčovať, na zemi zostáva Juraj Mikuš. Myslím, že to bola hra vysokou hokejkou a práve Juraj Mikuš bol zasiahnutý. Či do vlasti tváre, ale určite to je nepríjemné. Vidíme krv. Vidíme znova. A tam sme to videli. Ale Juraj Mikuš išiel spracovať púk a videli sme, že bolo to samozrejme nezavinenie, ale Juraj Mikuš dostal nepríjemný hokejkou a vidíme, že 4 minúty úplne zaslúženie 2 plus 2, to znamená hra vysokou hokejkou. A bola tam aj krv, to znamená 4 minúty si domáci tým zahrali veselú hru. Presne o týchto dvoch hráčoch sme sa bavili. Sú to centri štvrtých formácií svojich tímov, ktorí si vymenili dresy. Jurajovi Šiškovi sa bodovo viac darilo tu v zámkoch. A Juraj Mikuš mal dobré obdobie vo Zvolene, kde získal majstrovský titul. Áno. Pozrieme sa ešte raz na tretí gól v režii Petra Zuzina. Keby som to mal rozobrať, tak tam bolo viac chyb, že tam bolo zlé prebratie hráčov pri tej rotácii a naozaj Peťo Zuzin získal veľa času na to, aby mohol presne zamieriť a aj sa tak stalo, ale ešte sa zastavím pri tej tvojej myšlienke výmeny hráčov, ktorú si spomínal. Áno, Juraj Šiška bol minulý rok veľmi bodovo aj mal dobré body a bol aj v reprezentácii, ale občas sa stane, že dojdete práve kvôli tomu, že máte dostatok bodov, idete do lepšieho tímu, ale dojdete do tímu, kde už je tých útočníkov produktívnych viac. Práve preto Juraj Šiška dnes v štvrtej formácii bodovo není až taký produktívny a možno aj toho stojí potom reprezentačný dres.